minulosti sme používali displej typu CRT so žeravenou obrazovkou, podobne ako v starých televízoroch. Dnes prechádzame na displeje z tekutých kryštálov, LCD. Jeden z veľmi zjednodušených princípov ukazuje nasledovný obrázok. Na zadnej strane displeja je zdroj svetla, svetelný tok postupne prechádza polarizačnými filtrami a LCD prvkom. Polarizačné filtre sú orientované tak, aby nimi svetelný tok neprechádzal. Ak LCD prvok zmení polarizáciu svetla, potom filter svetlo prepustí. Pri farebnom displeji sa toto deje pre každú farbu zvlášť cez farebný filter. Súčasné LCD displeje dosahujú takmer kvalitu dobrých displejov CRT pri podstatne menšej váhe a spotrebe energie.